Čo je? Čo sa deje? Kedy máme žúrku? Akú žúrku? Rozlúčku so Slobodou. Chodím na seba vykrikovať von. Slečná svedkynia, chcem vedieť, kde a kedy mám poslednú párty ako slobodná žena. Nech sa na to viem nachystať. Keď si včera zdrhla s Mikitom, tak som si myslela, že to netreba. Lenže ja som tu a bude to treba. Takže to znamená, že svadba bude o 2 dní? Počkaj. Nezačni mi to hovoriť, že nestíhaš. Ak sa ja môžem ponáhľať so svojou svadbou kvôli vašim blbým kšeftom, tak sa aj ty môžeš poponáhľať so žúrkou. Takže to znamená, že by musela byť dnes. Neviem sa dočkať. Super.